Milí diváci televízie Televízia, doteraz ste videli takú pohodovú atmosféru rádia, ale teraz sme sa dostali do akčnej atmosféry a tu vidíte naše Janky, ktoré robia na obchode, ako rýchlo, efektívne strhávajú naše... Áno, ničia si gelové nechty, ako rýchlo, efektívne strhávajú nálepky z tohto krásneho auta, ktoré nám niekoľko týždňov slúžilo na jednu súťaž Nájdi si darček. Túto súťaž najviac riešil, zaujímal sa o ňu a bol takým hlavným aktérom Braňo. Braňo, povedzte nám aspoň 2 vetami, ako ste spokojní s výsledkom súťaže. Bolo to perfektné. Výhercovia boli spokojní s výhrami? Ja si myslím, že určite boli spokojní s výhrami, pretože tam sme mali veľmi veľa výhier. A v podstate, ak som dobre informovaný, každý deň niekto vyhrával iný, áno? Každý deň, dokonca včera v Nových Zámkoch aj 2, čiže 22. Ostáva mi povedať len jediné. Počúvajte Rádio Max a môžete kedykoľvek niečo vyhrať. Majte sa. Neviem ti viac, lebo už nemám nápady, Kubo. Nevadí? Máš výraz, jak keby si... Chce to viacej. Snažil som sa.